Ahoj, v tomto videu ti dám nejaké naše rady alebo tipy, ako trénovať psíka. Toto sú veci, ktoré mne zlepšujú tréning s mojimi psami. Prvá rada, každý pes je iný. Čo funguje u jedného psa, nemusí fungovať u ďalšieho. A nikdy svojho psíka neporovnávaj s inými. Veď aj Buddy a Ella sú veľmi rozdielni povahovo. Toto som zo začiatku robila aj ja s Buddym. Stále som ho porovnávala s inými psami. Druhá rada, pes si vyberá odmenu, nie majiteľ. Veď aj ty pracoval by si za odmenu, ktorú nechceš, alebo za žiadnu? Asi nie. A preto ani psík nebude pracovať za pamlsok, ktorý mu nechutí, alebo za hračku, ktorá ho nezaujíma. Skúšaj rôzne odmeny a keď zistíš, čo má psík naozaj rád, tak to používaj. Tretia rada. Trénuj kratšie, ale častejšie. Je oveľa lepšie za deň trénovať 3-krát, ale len 5 minút, ako iba raz 15 minút. Psík sa bude vedieť lepšie sústrediť a bude ho to viac baviť. Tréning vždy ukončí, keď to psíka ešte baví a snaží sa a chcel by pokračovať. Potom si zapamätá, že tréning ho vlastne baví a nie to, že už znúdene pracoval z posledných síl. Štvrtá rada. Tréning je zábava. Vždy si tréning so psíkom užívaj. Veľa sa so psíkom počas tréningu hraj. Ak má rád mojkanie, tak sa pomojkajte. A ak sa psíkovi naozaj niečo podarí, tak kľudne urob pisklavé divné zvuky. To sa susedia potešia. A kašle na to, čo si ľudia pomyslia. Buddy a Elka túto časť tréningu majú najradšej, keď robím fakt divné, neidentifikovateľné zvuky. Odraz. Piata rada, natáčaj si tréningy. Pes si všíma fakt malé detaily, ktoré si ty nemusíš všimnúť. Ako napríklad dáš si ruku viac za chrbát, alebo si dáš iba vlasy z očí, alebo podobnú drobnosť spravíš. Pes si to všimne a neurobi to, čo má. A na videu je všetko vidno a potom môžete tú chybu neskôr opraviť. Šiesta rada, maj reálne očakávania. Túto chybu som robila na začiatku aj ja s Buddym. Keď som ho začal učiť nejaký trik, už som si myslela, že hneď na konci tréningu to bude úžasne vedieť a môžeme to niekde predviesť. No realita bola taká, že prešli 2 týždne a stále to nevedel. Tak som na neho začala tlačiť, aby sa to čo najskôr naučil a ten tréning bol dlhý a nudný. Niektoré triky alebo povely sa pes môže učiť aj mesiace a iné sa naučí za pár minút alebo dní. 7. rada, netrénuj hneď medzi ľuďmi a psami, kde je veľa rušiviek, ale rušivky pridávaj postupne a pri rušivkách psíkovi dávaj odmeny vyššej hodnoty. 8. rada, nemaj na rôzne správania rovnaký slovný povel. Psovi sa to potom bude mýliť. Maj rôzne slovné povely a ideálne si ich zapisuj, aby si ich nezabudol a budeš vidieť, či sa moc nepodobajú a pes si ich tak nebude mýliť, keď sa nebudú podobať. 9. rada, nezabudni na základnú poslušnosť a hlavne socializáciu. Ako ja hovorím, je úplne na nič, keď pes vie 1 500 000 trikov, ale nevie privolanie, alebo sa nevie sústrediť v rôznych prostrediach. Preto najhlavnejšie je základná poslušnosť, ale hlavne socializácia. Posledná, 10. rada. Nerob si nič z chýb. Každý chybuje a nikto nie je bezchybný, preto si nič nerob z chýb, aj keď sa stanú náhodou na súťaži. Vždy si povedz, toto sa podarilo a toto musíme zlepšiť. A pes za chybu nikdy nemôže. Ak niečo pokašlete so psíkom, napríklad v agility, tak si zopakujte parkour alebo iba časť, kde sa stala chyba. A nič sa nedieje, vždy sa dá všetko zopakovať, aj súťaž. Dúfam, že tieto naše rady a tipy pomohli a máte s vašim chlpačom zas o niečo lepší tréning a tým aj vzťah. Budeme sa zas tešiť pri ďalšom videu a ahoj. Čo vy dvaja chvíľu natáčame a už ste pospali? No dobre, už spinko ďalej, áno.